Ja som vlastne teba nenašiel prvú, našiel som asi 2, 3 alebo 4 ľudí na Slovensku, neviem presne, nebudem klamať. A prvé som si ich pozeral tak a potom jednoho dňa si mi vlastne ty vyskočila na Instagrame a hneď ako si mi vyskočila ty, tak som si ťa začal pozerať a hovorím, tak ja som si pozeral Fabiu a tu si pozerám Mercedes. Tak som sa videl som aj tie videá tvoje, hlavne, že si tam veľmi veľa o tom rozprávala. Takisto si robila aj po transplantácii vlasov a to ma najviac zaujalo, tak som ťa okamžite vlastne kontaktoval, som ti napísal, že som 9 mesiacov po transplantácii a najviac ma si zaujalo to, že ty si mi vlastne hneď napísala, že musím počkať ešte 3 mesiace a to bolo pre mňa také plus, že som videl, že si veľmi seriózna, že videl som jednoducho, som cítil z teba, že netlačíš a tam som akože vedel, že ty si tá stvorená na to a potom som strašne veľa si pozeral tie tvoje roboty, stále k tebe niekto chodil, tí ľudia sa točili a dávala si tam aj tie videá, také veci a som sa vlastne aj o tom dozvedel viacej, lebo ja som to nepoznal také, ale hovorím, keď som teba zbadal, tak som vedel, že jednoducho tu není konkurencia ani v Česku, ani na Slovensku, tak som vedel, že jednoducho musím ísť k tebe a musím s tebou spraviť konzultáciu a musíme sa dohodnúť a musíš mi to už zlepšiť. Takto som ťa nejak našiel a som veľmi rád, lebo výsledky sú veľmi, veľmi dobré a som veľmi spokojný.